leva bakalára na Fakulte telesnej výchovy a športu. Dobre, a to hovorím tak preto, lebo tak sa tam s nami bavili, aby sme stíhali. Vítajte na Fakulte telesnej výchovy a športu. Jeden kamarát chodí na elektrotechnickú fakultu. Tam, ja som si pozeral jeho index, oni tam majú predmety, že ty vole, elektronické systémy, laserová technika, fotonika, hej? Môj index. Strely na bránu, Ačko, kotrmelce vzad, Ačko, prihrávky superovi. Tam som mal Cčko, to bol chyták, nemá sa prihrávať superovi.